Jak už padlo v minulém díle, Kafe Milinek TV má nového partnera a tím je pražírna kávy z Luhačovic, která se jmenuje Lázeňská káva. A jedním z příjemných bonusů takového partnerství je to, že nám každý měsíc do poštou dorazí balík kávy. A oni mají program, který se jmenuje Kávové předplatné, kdy můžete ochutnat různé druhy kávy a teprve potom se zafixovat na jeden z nich. A ta káva, která mi dorazila, je z Rwandy, jmenuje se Nia Rusiza, je velice jemná. A co je super, že o každý kávě se taky dozvíte plno podrobností, protože mají úplně neuvěřitelně propracovaný e-shop a blog se zajímavostma. Tak třeba tady o téhle kávě jsem se dozvěděl, že se vyrábí v Karambi Washing Station, že to je relativně nový zpracovatelský závod, funguje teprve od roku 2016 a vykupuje kávu od malých farmářů. Ta káva je zpracovaná mokrou cestou, to znamená potom, co ta káva je sezbíraná, tak se vlastně proplachuje vodou a ty kvalitní kousky těch zrn vlastně klesají ke dnu a ty špatný nedozrálí a tak plavou na povrchu, takže to tímhle s tím způsobem jednoduše vytřídí. Pak probíhá fermentace a teprve potom ta káva putuje k nám do Evropy. Takže Lázeňská kávo, děkujeme. Tenhle druh kávy byl velice výborný, můžete posílat dál. A teď už se pustíme do našich hostů. Tak Kafe Milinek si udělal trošku delší přestávku. Přes covidový období jsme natáčeli dobrý rok a půl, ale přežili jsme rok 2020. Já tričko nemám. A obnovíme zase, doufám, naši běžnou kadenci, což bývá kolem 3 týdnů měsíce. Už se kolegům z CZ podcastu stiskalo. Zároveň musíme trošku dorovnat to jejich ty marketingové řeči, které tam neustále vedou, že? Technikou. A vyváží to trošku technickým skoupem. No a do dnešního dílu jsme si pozvali kluky z Luigi's Box, Tomáše a Gejzu. Ahoj. Ahoj. Ahojte. A budeme si dneska povídat o tom, o full textovém vyhledávání a o věcech zaměřených na e-commerce, což je vlastně vaše specializace. Možná to trošku navazuje na díl, který jsme měli s Algolí. To je asi, já nevím, 2 roky zpátky, takže určitě doporučujem, ten díl byl zajímavý, protože co jsem se to zatím tak jako trošku prohlížel, tak se mně zdá, že tam nějaký překryv je a k tomu se dneska teda taky určitě dostaneme. Tak možná jen takovou rozehřívací otázku na začátek. Kluci, jestli byste se nám mohli představit, kdo co dělá teda v Luigi's Boxu a co je to za službu? Dobré, tak ja som Gejzanec, som CEO a co-founder Luigi'sBoxu. V podstate začínal som pôvodne v mojej histórii ako dizajner. Som robil dizajny, webových aplikácií, web stránok a postupne som dostal práve aj Luigi'sBoxu, kde sme vlastne založili tento startup. Ono to malo takú históriu trošku dlhšiu. Hej. Vlastne začínalo to celkovo v roku 2013-2014, kde vznikla pôvodná idea Luigi'sBoxu, vznikol teda samotný produkt. A ten produkt bol trošku odlišný v úvode. Následne sme sa poznali práve s Tomášom a Mišom a s ďalšími co-foundermi Luigi'sBoxu, kedy si to vlastne bol produkt pod názvom SearchD a sme sa spojili. Tak my sme mali pôvodne Luigi'sBox ako produkt úplne odlišný, mali sme sales, mali sme marketing a Tomáš s Mišom mali SearchD, ktorý bol práve ten analytický nástroj na vyhľadávanie. Takže sme sa potom bavili, že ako ďalej, hej, že vlastne máme fajn produkt, teda fajn názov produktu možno, alebo fajn marketing, fajn sales, ale a chalani mali práve tú technológiu dobrú, tak sme sa spojili a nakoniec ostal názov Luigi'sBox, ale to jadro ostalo z toho ich produktu. A názov Luigi'sBox je, to je z Super Mario Brothers, nebo to má inú historii? Nemá to históriu z Nintendo, hej, a v podstate
to vzniklo ako pracovný názov. Náš prvý developer bol Lukáš, tak sme dali pracovný názov Lužbox a potom sme sa bavili práve s chalami, s Tomášom a Mišom, že čo s tým ďalej, hej. Že si teda dejcháme ako Serge alebo Lužbox a vyhral Lužbox, takže... A my sme mali vpísané akože hrozne veľa nápadov v nejakom Exceli, tam boli, sme tam Elevant.io, podobné názvy a nakoniec to dopadlo, že akože Lužbox. Bola voľná doména, to bol dôležitý faktor. Takže Lužbox. Tak to vymýšlet jméno, to je hrozný vždycky. Tak to je jedna z nejtěžších věcí, že jo, vůbec pojmenovávat. Správně pojmenovávat. A když dnes to využíváme, například dnes naše jakoby, témy, také frontendové, voláme podle postavíček z Super Mario. Takže je tam ten prekryv mírný. Je tam ten prekryv, no. A z čeho se to financovalo? Počkej, ještě nám chybí jedno představení. Hej, já jsem Tomáš Kramár, jsem CTO Lužboxu a teda co-founder. A teda moja rola je taká všelijaká, tak my to volíme, že Ferdo Mravenec, vlastne každý z nás. To sú zakladatelé lidské. Jo, každý z nás robí všetko, čo robiť treba. Tak, teď už môžu. A jakým spôsobem ste to financovali, ako rozjezd projektu? Ako vlastníma zdrojema, nebo externie? Úplný úvod bol vlastné zdroje, bol tam následne angel investor, ktorý pomohol financovať práve ten vývoj v vode. Následne. A je tajný ty částky, nebo? Ne, mě to zajímá. Môžem hovoriť mená, ale částky asi úplne... Ne, tak, OK. Vlastne Angel je Rusty Turek, on nám pomohol v úvode vlastne. Hej, z Pexu. A potom sme vlastne raisli prvý seed round koncom 2016. A vtedy sme vďaka tým financiám nahérovali tým, sme rozšírili tým o jedného, dvoch ľudí, lebo na viac nebolo. Tak sme postupne budovali ten produkt samostný, už pribudali prví klienti. A tak sa to rozdielo. Potom... A v ktorom roce ste dosáhli černýho bodu? Bolo to v 2019. Takže dva roky už. 2019, takže no, tak. Možná ešte, když už sa o produktu bavíme, poďme si ho trošku predstaviť, co vlastne je ten Lužbox. Lužbox je nejaká stáda nástrojov, ktorými sa snažíme pokryť nejaký produkt Discovery. Poviem to, že v rámci e-commerce, ale nie len nutne akoby e-commerce, keďže pokrývame aj akoby širšie tú tému. A teda máme viacero takých tých akože core produktov, ktoré sa teda kombinujú a skladajú. Máme analytiku, takže ten klient vidí, ako performuje jeho vyhľadávanie, jeho prípadne category listing, prípadne jeho recommender. Čiže vie sa pozrieť, že čo tam ľudia hľadajú, čo nevedia nájsť, hej, kde sa trápia, to nie je úplne optimálne. A je úplne jedno, že aká technológia je za tým, hej, či to je naše riešenie, alebo to je Algolia, alebo Elastic, je to proste úplne jedno. Je to akoby univerzálna analytika. Teda potom máme produkt, ktorý voláme, že Search, čo vlastne akoby interne zahrňa taký ten našepkávač, teda že taký ten Search as you type. A voláme to, že podľa klientov, lebo im to tak ako sedí, že veľké vyhľadávanie, teda pointery, že vyhľadávanie, fáze tých stránkovania a to všetko. Máme recommender, akoby rôzne typy odporúčaní. A teda teraz ako keby launchli sme voice search a pripravujeme nejaký vizuálny search, taký nejaký search by image a prácu s obrázkami. Mm-hmm. To je zajímavý, teda tu analytiku máte i samostatnou, to znamená, pokud třeba mám teď současný search nad Elastikem nebo nad tu Algolii, tak si to dokážu měřit. Jo. Tak to je obrovská konkurenčná výhoda práve, lebo my vlastne dokážeme spustiť tú analytiku úplne hocikde. Či už máš Elastik alebo Algolii alebo hociaké iné riešenie, vieme zmerať tú kvalitu vyhľadávania a tým pádom ukážeme klientom, či má zmysel sa na to vyhľadávanie sústrediť, či ho treba vylepšiť, nahradiť. Hej? Mm-hmm. Takže teoreticky v rámci nejakého AB testování bych mohl mít starý řešení s Elastikem, vaši analytiku a třeba kus zákazníku bych obsluhoval Lužboxem a vlastne mohl si porovnať ty čísla. Jo? Presne tak. To je docela jako sexy. Jo, tady zajímavé. Taky dělají, FG dělají e-shopy. Já bych ještě doplnil jednu věc, zabudol vlastně, že v rámci tých produktov máme aj category listing, znamená, že vlastně výpis kategórií, výpis navigácie. Až keď si mu zvolí kategóriu na e-shope, tak práve to výpis produktov s fazetami aj na tej stránke riešime v rámci služieb. Že nie je to len vyhľadávanie, ale aj výpis kategórií. V podstate niečo ako řešení pro katalóg, jo? Když tam dosť často býva jako takový náročný, co sa týče jako podmínek a všeho možného. Ja som koukal na ten jazyk, ktorý tam je a přijde mi to, jako, že to je na ty filtrace takový jako jednodušší, jo? Že tam... Hey, my si tak trochu robíme srandu niekedy, že vlastne my tvoríme nejaký akoby
že klient nám dá data a my mu z toho zložíme e-shop, hej, listing, search, recommender, že vlastně nepotřebuje už nič, len nám dať, akože tu sú data. Jo. A mě by zajímaly možná začátky toho Luigi's Boxu, protože já jsem konkrétně o tobě jsem si dohledával nějaké informace a ty máš vlastně nějaký jako začátek v akademické sféře, tam se vlastně s tvým jménem je zveřejněných x paperů, teda všechny jsou veřejní, tak jsem to nemohl jako nastudovávat. Souvisí to vlastně s tím, je to takový to know-how, který vzniklo jako na akademické půdě a pak se to přetavilo v nějaký jako business model? Nebo? Ono to bolo trochu zložitejšie ako takto. Ja som teda si robil som si dokončil doktorát, moja téma bola vyhľadávanie. Mňa vždy fascinovalo, že ako keby, že ako rôzne slova majú rôzny význam pre rôznych ľudí, hej, ako napríklad, ja neviem, proste Puma, pre niekoho je to zviera, pre niekoho to je nejaký webový server, hej, C-strings, pre niekoho to sú nejaké reťazce v C-čku, pre niekoho to sú nejaké nohavičky. Čiže to sa akoby snažil nejako vyriešiť, akoby nájsť tú správnu interpretáciu pre toho človeka. A vlastne počas toho, ako som teda študoval, tak teda spoznal som Miša, nášho co-foundera, a ešte Jana, ktorý dnes s nami nie je, ale to je asi jedno. A teda oni boli v úvode, že my vlastne pracovali sme popri škole v zásade pre Rastia na jeho projekte Synopsy TV, čo bol akoby odporúčač pre filmy. Mm-hmm. A ten projekt nejako skončil a raz si povedal, že akoby tu ste teda šikovní chalani, hej, že urobte dačo, nechám vám voľnú ruku a ja vám akoby to nejako zafinancujem. No a vlastne vtedy sme sa akoby sadli, vlastne ja som robil vyhľadávanie, Mišo, co-founder, robil, on robil nejaké tiež recommendre, user modeling, Jano tiež sa vrtal v recommendroch a sme si povedali, že ten srd je super, hej, to je to, čo nás baví, je tam ten machine learning, je tam akoby veľa dát, hej, treba to škálovať, všetko veci, ktoré máme radi, ktoré robiť vieme. Máme tam nejaké know-how, takže teda ideme do toho. Hmm. Takže tam niekde bolo srdždy, no a hovorím, vznikol nejaký produkt a my ako teda developeri sme to išli predávať a akože po kamarátoch a všetci boli, že vy máte srdč, ale že máme srdč, predsa veď, pozrite, funguje. A my hovoríme, že ale no, nefunguje až tak dobre, hej, že pozrite táto fráza a že čo vám to vracia. Tak oni boli takí, že no dobre, ale takže ste kámoš, tak čo akože, ako vám pomôžeme? No, že tu je naše API a zaintegrujte sa. Bolo to fakt, že premakané API, import dát, nejaký akože online learning to rank. A oni pozerali, že ale to sú akože to mesiac, akože práce developera, že tie, proste nemám, hej, toľko, že prepáčte, ale že to proste nie je úplne cesta. No a tedy sme stretli vlastne Gejzu, s ktorým sme robili predtým nejaké iné projekty, on bol náš akoby dvorný dizajner. A teda sme našli ten projekt, ako vravil on, hej, že vlastne oni mali produkt, ktorý bol technicky nie úplne na pevných nohách, vedeli ho predávať, a my zase naopak, hej. Sme sa nejako spojili a akoby vychádzajú z tých skúseností, náš prvý produkt bola tá analytika, hej, že sme vlastne, my sme chceli ukázať tým ľuďom, že vlastne majú problém a že aký veľký ho majú. A ja si pamätám, že aj ty, náš vlastne prvý, môžem povedať meno? Asi môžem. Môžeš. Colonial.cz, myslím, že dnes nefungujú. Oni sa spojili s Košikom. Alebo tak, no. Online potraviny. A to bol taký ten eye-opener proste pre nás, pre všetkých, že tam nasadili a teraz sme naozaj videli, že ako to strašne nefunguje. Hej, že koľko percent fráz, ktoré oni reálne mali, hej, že ten tovar oni mali, ale nenašli ho na tom webe. Alebo akoby koľko tam bolo jednoduchých fráz, ktoré, hej, že mne utkvelo v pamäti, že mlieko, hej, že na online potravinách ľudia hľadali, to bola že top fráza, bolo proste, že mlieko, a to krabicové mlieko bolo na stránke číslo 2. Hej, prvé bolo, že Nivea na opalovanie, potom tam bola nejaké iné na opalovanie, kokosové mlieko. Že pozícia toho mlieka bola 51, no. Hej, že vlastne na pozícii 51 bolo krabicové mlieko, ktoré človek naozaj chcel. Kričo, hej, čiže A to bolo akože wow pre klienta. Už to nebolo, že máte problém, a to bolo, že wow, máme problém, a to bolo wow pre nás, že wow, majú problém, že je tu ten priestor, je tu čo robiť, hej, v tej domene. Takže to bol taký akoby bod zlomu pre nás, ten Colonial. No a vtedy vlastne ešte tam bola taká super funkcia v tej analytike, ak si pamätáš, to dnes tam je, tie fixy pravidlá, hej, že vlastne my sme mali nástroje na analytiku, teda že ukážem klientom, kde je problém so srdčom. A potom vlastne otázka bola, že super, že vidím, kde je problém, čo s ním, ako ho pravíme, hej. A
častokrát to byl problém, že teda, ak chcete hladit server, musíte investovat veľa času do toho, opravit jednu věc, pokazit další 5 věcí a tak ďalej. Takže my jsme potom urobili to, že vlastně pribudla funkcia Fixit, že člověk vlastně dokázal priamo v té analytike naklikať pravidlo, které query opravilo na správnu query alebo poslalo tu query na inú URL. Čiže to bolo ako hotfix toho, akú to má problému. Ale s pôvodným řešením, takže klidně tam bylo to starý vyhrávání, jenom jste tu frázi přeložili do jiného. Úplně to fakt, že easy pravidlo si nastavil, že z jednej query pôjde na druhou query alebo na nejakú URL. On to videl v dashboarde, že je tam problém, táto query dával no result, klikol na ňu, dal si fix problém, dal konkrétnu URL alebo query a fungovalo to hneď. Čiže bolo to úplne super rýchly hotfix na 3 kliky vlastne pre klientov, pre marketérov, nemusel to robiť developer vôbec a bolo to, že hneď. A to bolo tiež, že wow pre klientov, že fakt cez nástroj vedeli opraviť problém, ktorý bol akútny. No a kolik pravidel ale potom takhle vzniklo, že jo? To má, no, má, presne. To má hluboký, máme nále klientov. Máme klientov. Ale asi není problém to množství, problém je potom, že se to neaktualizuje. A pak se něco, jako jak se ten posouvá, tak to hledá už starý věci. A... Hej, presne. Ale to bol akože ten úplný úvod z tej analytiky. A potom jsme teda postupně už budovali aj našeptávač, vyhľadávanie a tak ďalej. Čiže už to boli práve tie nástroje, ktoré riešili tie problémy automaticky. Ja by tým musel človek klikať manuálne teraz, že nastaviť pravidlo ručne, ale skoro ten systém to automaticky pochopil, čo je ten správny výsledok. No a v těch akademických pracech tam se rozebíral nějaký v podstatě jako persony a kontextu a, nebo nějaký odvození nějakého kontextu z toho chování toho uživatele. To se dostalo do toho současného produktu nějakým způsobem nebo to nebylo nakonec jako dotažený do těch praktických? Tak to jsou práce 2010, já jsem to zabudol 11, 12, jakože to jsme někdy tam jakoby historicky. A myslím si, že dnes máme v týme ľudí, ktorí tomu rozumejú lepšie ako ja. To sa asi priznám úplne otvorene. Je dobře vždycky. To je vždycky dobré. Čiže akoby tento konkrétny problém zrovna neriešime. Že je rozdiel medzi nejakou akademickou prácou, že sa zameriam na nejaký akoby jeden problém, ale my sme vlastne budovali ten search v podstate od nuly a bolo tam akoby čo iné robiť, ako takáto akoby nuanca, hej, tohto riešenia. Ale čo nám ostalo z tej akadémie je... A je to zaujímavé, že je to akoby v celom tom týme, to akoby sa nejako proste prešidilo. Vlastne aj ja, aj teda Mišo, druhý co-founder, máme teda doktorát. A máme viac členov v týme, ktorí majú doktorát, lebo sme z toho prostredia. A ostala nám to taká systematickosť, ako keby, že robíme veci systematicky, testujeme dopredu nejaké hypotézy, hej, že nie je to o tom. Lebo ten search je akoby zapeklitý v tom, že tam je taký ten efekt motýlich krídel, že vlastne zmeníte jednu vec, nejakú jednu váhu proste niekde a tá fráza, ktorú pozeráte, hej, tak ona sa zlepší. Ale search je hrozný long tail, hej, máme proste klientov, ktorí majú milión queries, teraz trebám čísla, hej, ale top fráza má že 100 výskytov. Druhá fráza má 50, tretia má 20 a hej, už ste na akože jednotka, jeden až dvakrát. Čiže vlastne vy upravíte jednu, zlepšíte jednu a zvyšných 900 000 kľudne môžete zhoršiť. Čiže a toto nám tam ostalo, že skúne povedzme akoby neskôr tej druhej časti, že akoby taký ten systematický prístup, testovanie a nerobiť proste veci náhodne. A když teda se porovnáte, nebo že jsou ještě jako alternativní engine pro tohle vyhledávání, třeba buď to ta Algol je zmiňovaná, nebo TypeSense, ten se narazil nedávno, ten je dokonce open sourceovej. Kde jsou ty vaše výhodné a silné stránky oproti těmhle konkurenčním řešením? Já bych to shrnul. Už jsme o tom hovorili, jedna věc je právě ta analytika, že my vlastně dokážeme nasadit řešení úplně hocikde. Tak to vlastně dokážeme si akoby dať nohu do dverí k tomu klientovi a ukázať mu, že či ten problém aktuálne má, či ho treba riešiť. Že či vôbec to vyhľadávanie je dostatočne dobré alebo nie a či sa mu má venovať. Niekedy sa stane, že nasadíme analytiku, vidíme, že to je fakt dobré a nemáme tam čo robiť. Vtedy poviem klientovi, že super, funguje to ideálne. Hej. Ale sú prípady, keď odhalíme naozaj chyby a práve tá analytika nám dáva tú konkurenčnú výhodu, že ako náhle my nasadíme analytiku klientovi, tak dokážeme na základe týchto dát urobiť tzv. Offline AB test. Čiže vlastne my si z tej analytiky zistíme, že čo ľudia hľadajú na tom webe, máme nejakú množinu dát, query sa odpalujú, čo vrátia pôvodný search a vieme urobiť to, že si nasimulujeme, že čo by vrátil náš search. Takže pokiaľ ten klient si povie, že tak chcem teda Lunchbox search, tak my už vlastne vieme porovnať to naše riešenie bez toho, aby bolo v produkcii, či by bolo lepšie ako to pôvodné. A takýmto spôsobom dokážeme postupne vyladiť to riešenie tak, aby bolo naozaj pri spustení tak dobré ako to pôvodné, pokiaľ tam sú nejaké špecifika. Čiže toto je
obrovská výhoda. Možná ty o tom povedz, možná trošku vědět, jak to vůbec vzniklo. Takže to v podstatě není jenom ten technický nástroj, ale ta konzultace, ta expertíza s tím spojená. Protože jinak to kolikrát bývá na vývojářích a co si budeme povídat. Tak my jsme jako nechceli vysloveně, jsme nechceli mať dať, že tu je API a tu je v aplikaci nějaké klikátko a jadrová elektráreň, hej, a nastav si váhy, prostě poli a nastav si, hej, my jsme jako by chceli, že dát tým klientom, že tu je prostě search, ktorý funguje. Bez toho, aby ste vy museli, my sme tí, ktorí tomu rozumejú, hej. Vy ste tí akože konzumenti, ktorí chcete mať ten dobrý search, ale my vám proste vieme dať bez toho, aby ste museli vybiť tí experti a klikať tam nejaké nastavenia a proste hrať sa a ladiť to tam. Mm-hmm. A hej, a naozaj tu práve, to proste nebolo by to reálne bez tých offline testov. Vlastne to je akoby súčasť, štandardná súčasť nejakého procesu spúšťania klienta, že akoby porovnávame, ale akoby jasné, že je tam nejaký akoby pretrénovaný model, hej, niečo tam akoby automaticky akoby funguje a my len preverujeme, že akoby je tam nejaký priestor na zlepšenie, vieme tam dať čo ešte akoby, hej, urobiť, nastaviť inak, čo by mohlo akoby pomôcť tomu klientovi. Mm-hmm. Kolik času trávite třeba s jedným klientem, nebo jakom si to pracne, tam to spúšťa ten proces? Je to prácnejšie, ako by sme chceli aktuálne, lebo... Vždycky, ale... Stále je to menej, podľa mňa každý pol rok je to menej a menej, ale... Stále ten proces nejako zlepšujeme, ale je to akoby... Hovorím, že my sme akoby... Jedna časť tej služby je, že vlastne my to riešenie integrujeme, čiže akoby my si prechádzame s klientom jeho požiadavky, ako to má vyzerať, ako sa to má správať, potom akoby riešime s ním dáta, aké dáta potrebujeme, potom nejakú validáciu tých dát riešime, či naozaj to, čo potrebujeme, naozaj akoby sme dostali dodané, hej, potom beží ten AB test, ten offline AB test, ktorý teda ladíme, komunikujeme s klientom, či naozaj, hej, to, čo sme urobili, či je podľa jeho predstav, čiže je to kľudne, že týždeň, hej, akoby to zabierie akoby teraz času na hodinách, nie teraz čistého času, lebo tam sú nejaké prestoje. Kľudne týždeň, dva, niekedy tri, hej. Mm-hmm. Ja by som ešte doplnil k tomu offline, aby to si jednu vec, že vlastne tam je dobré na tom ešte to, že pokiaľ my to aj ladíme, tak vieme potom nasimulovať to, že odpalím tých 10 000 queries a uvidím, čo mi to spraví, hej. Vlastne viem overiť aj tú zmenu v ladení srdču na našej strane napríklad, že čo to spôsobí s tým celým longtailom, hej. Že nie je to vlastne len jedna fráza, ale viem si zmerať, že či keď niečo upravím, tak či mi to nepokazilo ďalších 20% queries. A tak to vlastně přecházíme automaticky. To znamená, že vlastně v té úvodní fázi, ještě než se dostaneme k téhle jako integraci, tak vy nasadíte na ten web nějaký JavaScript, kterým monitorujete to, co se vyhledává. A jak zjišťujete to, že to jako nic nenašlo, když pominu to, že to fyzicky hodí jako prázdnou stránku, jako nic se nenašlo, ale třeba u toho autocompletu to znamená, že jakmile se to navede na ten první, na tu první stránku, najde se to na tý druhý, tak to už je vlastně nějaký fail, že jo. Jak třeba zrovna tohle z toho, jak probíhá monitoring těchto z těch data určování, co je hit a co je fail? Robíme to ručně v zásadě, to je tak, že jsou dvě cesty, že ako vo všetkom, čo robíme, čiže buď to urobí klient, akoby buď cez API, alebo cez nejaké akoby semantické anotácie, metadata, schema.org, alebo tak. Alebo to robíme my, to znamená, že akoby opäť u nás je človek, alebo teda celý tým ľudí, ktorí zoberú ten web a teraz akoby napíšu, máme nejaký akoby technický knižnicu alebo framework, kde proste ten človek doplní, že toto je CSS selektor, input boxu, kde je daná fráza. Hej, toto je selektor, ktorý mi selektne výsledky. Hej, toto je nadpis toho výsledku, to je cena toho výsledku a tak ďalej. Akoby, a takto akoby vyplní akoby tie potrebné proste polia a akoby otestuje to a snaží sa to urobiť akoby čo najlepšie, ako sa dá. Ja myslím, že spíš ten dotaz smeroval k tomu, ako když zadám to mléko, jak poznáte, že ten výsledek na ten 50. pozícii je ten správny a ne ten na tej čtvrtej. No, to poznajú ľudia. Lebo my sa pozeráme na to, že čo oni nakupujú. Jo, takže sme tedy žádali to, co nakonec klik otevřel. Čo klikol, čo do košíka napríklad. Jo, takže v podstate, když mu na tom líko, ktorý na tej druhej stránce vlastne to dáte na první, tak říkáte, že máte lepší výsledek, pretože on to měl na 20. pozícii. My vlastne vieme, že ktorý výsledok konvertoval najviac. Jo, okej. Porovnáme si jeho pozíciu v liste u nás a u nich napríklad. Okej. Mňa by ešte zajímalo, vlastně, že vy řešíte hodně jako ty věci takhle jako nasazujete, to znamená jako konzultantsky. Vím, že máte třeba doplněk v ShopTetu. Jak vám tyhle věci jako fungují? A zase bychom neprozrazovali něco, co nemáte, ale jak jako třeba procentuálně máte, nebo to je
No mě zajímá vlastně, jakým způsobem, že my se taky pohybujeme jako ve firmě softwaru a vím, že to vždycky jako strašně složitý, jak k tomu jako přistupujete, aby vám to jako fungovalo v tom firmě softwaru a tyhle ty modely. Já je to takový obecný, protože mě by zajímalo samozřejmě procenta, ale to asi nechcete říkat, že jo. Jako... Jasně. Tak mě řeší, otázka směruje, že technicky, alebo biznisové? Biznisové mě zajímalo, jako, nebo biznisově organizačně, protože technicky tam ano. V vozovkách, jestli to je jako jednoduchý v vozovkách, ale to jako přesvědčit toho klienta a... Snažíme se automatizovat, co najviac se dá na Shoptite. Tam vlastně víme, že ty klienti jsou oveľa menší jako tí, kterých cílíme mimo Shoptitu. Čiže snažíme se tu manuálnu prácu minimalizovat právě tými šablónami, že víme, aké šablóny má Shoptite, víme to plně automatizovat. Pokud si nainstalujeme doplnok, my víme automaticky vygenerovat search aj autocomplete pro daného klienta radou v pár minutách, nevím, koľko to trvá. Čiže je to plně automatické a v tom momente ten klient si to vie spustiť kľudne za hodinku, dve celé to riešenie a beží to hneď. Hej. A tam v tomto prípade dáte taky tú analýzu, jako tú offline analýzu, nebo to proste spustíte a... Tam to úplne netreba. Tam ide akoby o to, že my vieme, že akoby ten Shoptite nám dáva dáta akoby v jednotnom tvare, hej, v jednotnej štruktúre, vieme, proste poznáme ich obsah, čiže akoby tam sme to akoby už nejako raz vyladili a ťažíme z toho, že to je platforma. Hej, kdežto príde proste nejaký klient a on aj možno, že je PrestaShop, ktorý máme už takých akože 100, ale hej, každá není Presta ako Presta, každý má to nejako inak upravené, hej, čiže je to akoby iný model ako pri tom Shoptite. Ale možno Elastic, nie má Elastic, vieš, tak hej. Znamená, že Elastic je aj rovnaký, on má rôzne nastavenia, takže ty si musíš to zmerať a porovnať si tými offline testami. Vy ste říkali, že vlastne u tých klientov děláte ako v rámci toho přesvědčovacího procesu ten offline a u tých teda tých ako malých klientov, nebo SASových, nebo jak to říct, ako doplňkových, tam tohle tu fázi vůbec teda neřešíte. Máme tam free trial. No jasně, jo. Analýzu, jako, jak moc je třeba pro ně významná, nebo to vůbec nemají dostupný, aby jako řekli, jak moc jim to třeba předtím, jak potom. Takže tím, že doplnok je kvázi zdarma na Shoptite, oni se nainstalují, mají tam 14 dní periodu zdarma, za těch 14 dní uvidí data, vlastně rovno, když se nainstalují doplnok, vidí v dashboarde svoje data, jako interagují lidé s jejich searchem původným, od toho momentu, když nasadí doplnok. A keď si spustia náš server za týždeň, dva, to už je na nich, hej. Ale v podstate oni už vidia to, že či ten search reálne niekto používa. Vieme, že keď tých použití searchu je pod 1000 mesačne, tak asi to mysle nedáva, hej. Že musíš tam mať nejakú vzorku ľudí, čo hľadá, alebo query, z ktoré sa odpadajú mesačne, aby to dávalo vôbec zmysel. A oni si to vedia zrátať, hej. Že tá služba niečo stojí, takže bojí sa, ako to musí zarobiť peniaze. Hej. Takže i u tohohle doplňku si proste môžu spustiť tú analýzu s pôvodným searchem, naměřím data, jak je to. A potom přepnu na vás a porovnám ty dva. A ta analýza, to je něco, co se v Shoptitu, nebo to tam dodáte vy v takovém případě? Ten klient dostává rovno inštalovaný doplnku prísudu do dashboardu, kde ta analýza zběhne automaticky, takže... Ale nebavím se o té offline AB test analýze. Já spíš jsem se jako, aby se mohl porovnat s tím, protože já si dokážu představit, že to někdo jako nasadí a teď si řekne, furt to hledá. Jo, jako, a teď řekne, jako, a řekne, to je to hodně lepší než předtím. Ono, okay, to by jsem hledal. To mě funalo, vlastně no, za chodem týmu. Příběh se jim nad tou analýzou předtím, když nejsou data. Jak to analyzujete v tom případě? Nebo... Jako my víme si kludně urobit, že ručně si vyskúšam queries. Nějaké queries, které jsou asi trending v tom segmente, vyskúšam a ukážem klientovi, že reálně to asi neperformuje. Tak ako by to malo vlastne, lebo 40 knihy musia byť relevantné. Alebo tá rýchlosť je pomalá napríklad, alebo ten vizuál není úplne pekný. Hej. Že tých dôvodov, prečo nás klienti zvolia, nie je len to, že teraz to riešenie mu zarobí 5-krát viac. Hej. Že niekedy aj tá user experience z toho pohľadu zákazníkov je dôležitá, aby ten zákazník sa len cítil dobre, aby to fungovalo rýchlo, aby nemusel teraz čakať 3 sekundy na autocomplete a podobně. No máte to pekelně rychlý, to jsem i na velkých e-shopech, to fakt je kulítá v lice. No. Máte, já vím, že Algolia nám říkala, že to ladí tak, aby do 50 milisekund byla odpověď v podstatě na cokoliv, že oni dokonce dělají ještě takové věci, že když by věděli, že to nestihnou, tak prostě uříznou kus toho, není to tak jako dokonalý, ale je to rychlý. Jako jo. Mm-hmm. A to má jako jeden z těch selling pointů. Máte, děláte něco podobného při tom, nebo... Áno, my máme koncept, ktorý volá request budget. Znamená, že každý request dostane akoby alokovaný čas, dokedy by akože mal dobehnúť a akoby on si nejako technicky to implementoval, že u nás jeden search je akoby N nejakých čiastkových volaní rôznych hej, RPC a proste podobných služieb, ktoré nejako analyzujú niečo, proste robia s tou frázou a jednoducho každý si odkrajuje z toho budžetu.
A keď proste vidíme, že okay, tuto už šanta, že to nestihneme, tak kľudne održíme nejakú analýzu, nejakú pokročilejšiu a radšej spustíme ten search bez tej analýzy, ale aby dačo vrátil. A je to lepšie ako proste vrátiť chybu alebo timeout. Mm-hmm. A potom by mě ještě zajímala jedna věc a taky to řešili v Algoli poměrně jako dost dohloubky a to je vlastně multijazyčnost, protože full text je strašně jako široký spektrum. Čeština i slovenština jsou velmi bohatý, ale prostě pak je plno jazyků, který má jako řadu specifik. Vy to máte vyladěný pro český a slovenský trh nebo to je jako celosvětově? By som povedal znamená, že to riešenie funguje na každom jazyku. V podstate máme jazyky, ktoré sú oveľa viac rozvinuté aj na našej strane. Ale čo by som povedal, že je fakt výborná funkcia, ktorá pomáha nám tie jazyky ladiť, je detekcia synonym. Čiže my vlastne dokážeme automaticky detekovať synonym v ľubovolnom jazyku podľa toho, čo ľudia hľadajú, ako interagujú so searchom. Čiže vlastne takto vieme prichádzať s novými návrhmi synonym v ľubovolnej domene v ľubovolnom jazyku. A tenhle mechanismus jako funguje, to, že ten stroj zjistí, že mlíko a já nevím co, je synonymum pít. To je otázka Tomáša. Interne je to akoby to odhalené synonym je akoby interne nejaký akoby data mining proces, ktorý akoby sa prechádza tie clickstreamy, ktoré nám chodia a keby snaží sa z toho vydolovať jednoducho tie reformulácie. Hej, čiže keď niekto hľadal napríklad telka, a nenašiel nič, tak časť tých ľudí bude akože húževnatá a skúsi, že televízia, hej, a dačo nájdu. Mm-hmm. A toto sa my akoby snažíme z toho vydolovať. Je tam akoby potom ešte nad tým kopec biznis pravidel, že teraz musí to byť, že nemôže skúsiť, že telka a potom televízka odchádza, alebo nenašiel nič. Hej, musí tá fráza nová nejako performovať, aby to ten systém nejako akoby odhalil a detekoval. Mm-hmm. Akoby toto vie pomôcť podchytiť takéto akoby slangové frázy a super je, že nepotrebujete vedieť ani ten stroj, ani vy ako majiteľ toho e-shopu, hej, ten jazyk. Jednoducho to akoby ten systém to nachádza za vás. Máme veľa klientov, ktorí majú proste e-shop primárne v Česku a popri tom majú, hej, túto v celej strednej Európe akoby nejakú odnož, ale pritom sami nerozumejú úplne, hej, tomu jazyku. Mm-hmm. Čiže akoby túto im to vie pomôcť. Ale akoby to samotné jazyková podpora u nás má akoby viacero akvarelogéza vrstiev, že keď to trochu rozviniem, tak napríklad jedna vec, ktorú robíme, je nejaké akoby spracovanie textu v mysle, že hľadáme lemy slov, nejaké základné tvary tých slov. Aby napríklad, keď hľadáte struna na gitaru, tak sme našli produkt, ktorý sa volá, že gitarové struny. Hej, úplne iný tvar a dokážeme to nájsť. Hej, čo takoby to je jedna z vecí, ktorú riešime. Alebo riešime nejakú analýzu vetnej skladby plovných druhov. Napríklad, vymyslím si, keď mám produkt, ktorý sa volá telefón, a produkt, ktorý sa volá sklo na telefón, hej, tak to sklo na telefón, akoby to sklo je tam to, čo je to hlavné, a to na telefón, hej, tak tamto telefón je len nejaký akoby prívlastok, hej, ktorý, že je to stále sklo, to nie je telefón, hej. Mm. Čiže keď hľadám telefón, tak nechcem vidieť to sklo, a teda minimálne nie je niekde proste vysoko, hej, chcem vidieť niekde proste nižšie, musia byť hore tie telefóny. Čiže to je akoby ďalšia vec, ktorú riešime. Což je zrovna už jazykové dosť závislý, že jo? Áno, presne tak. A preto akoby každý jazyk u nás má akoby rôznu verziu podpory, a teda akoby najprepracovanejšie máme práve akoby jazyky z regiónu centrálnej Európy, slovenčina, čeština, hej, maďarčina, polština, a prostě naokolo, němčinu jsem povedal, němčinu. Němčinu ještě. Mm-hmm. Tam hodně těch zemích českých e-shopů hodně expanduje. No. A zákazníky máte jakoby i mimo, tu je pravda, že i český e-shop může prodávat jako do Ameriky, ale máte už i zahraniční zákazníky, pro který je ten hlavní jazyk jako mimo tuhle stranu. Ano, máme. U nás fokus aktuálně je v rámci Evropy stále, nefokusujeme se na Ázii ani na Ameriku aktuálně, ale máme klientov v rámci Európy aj z rôznych krajín, že nie je to len Čechy, Slovensko. Mm-hmm. Čo by som povedal možno, aký ten rozdiel, že nevýhoda Európy je tá, že máme tu strašne veľa jazykov. Mm-hmm. Že pokiaľ máš nejakú službu, ktorá je v Amerike, oni majú podporu angličtiny, španielčiny možno, a to im stačí, hej, lebo Amerika je v tomto obrovská výhoda. Hej. My tu sme na lokálnom trhu a snažíme sa byť fakt najlepší hráč v Európe, ne, aj v rámci jazykov, lebo sme odtiaľ to dokážeme pochopiť to, že ten jazyk je fakt všade iný a chceme aj práve kvôli tým klientom, ktorí tu odtiaľto sú z Čiech, do Slovenska, z okolia,
aby to riešenie mali dokonale v celej Európe. Aby to nebolo teda, že podporujeme len angličtinu a španielčinu, ale fakt, aby tie lokálne jazyky boli plne podporované. No, tak to je skoro na to, abyste zaměstnávali nějaký jako jazykospice a to, nebo vycházíte z nějakých třeba problematizací, jsou nějaký ty slovníky třeba pro Open Office a tak dále, z toho se často vychází. Jako, ty zdroje máme, jsou podobný, nebo si to vytváříte sami přes nějaký experty? Je to kombinace, jakoby jsou jazyky, kde víme jakoby nájsť nějaký jakoby táto vysvětlý hlem, který jakoby víme použít jakoby licenčně. Hej, myslím, že pre niektoré jazyky dokonca akoby niečo akoby, budujeme sami, mm-hmm. A keď nemám to teraz akoby presne v hlave, ale akoby opäť, že vychádzam z tej systematickosti, že napríklad u nás v tom riešení úplne na spodu toho celosteku je Elasticsearch. My sa tým nejako akože netajíme, hej, že Lugisbox na konci, akoby, hej, to, čo odpálí ten hlúpy full text, je Elasticsearch. Ale akoby, že je rozdiel medzi Elasticom a Lugisboxom. Hej, keď jedna z tých vecí je podpora pre jazyky. Keď si pozrite Elastic, tak Elastic sa tvári, že podporuje veľa jazykov. Je tam slovenčina, čeština, hej, a akože je to tam v dokumentácii, že proste máme, hej. Mm-hmm. A teraz skúsili sme. A hovorím, naša výhoda je v tom, že vlastne máme proste kvantum dát, čiže my si vieme proste prehrať tie frázy, čo vrátili pôvodne, čo vrátia v našom searchu. Vieme sa na to akoby expertne pozrieť. A ten stemming naozaj nefunguje. Hej, čiže to sme akoby kedysi dávno skúsili ten stemming a nefunguje. Potom pozrite si, že teda my ako akademici vieme, že teda next step je lematizácia, ktorá akoby je rozumnejšia, alebo vám nespojí vám proste rôzne slova, len preto majú rovnaký takoby ten hlúpy algoritmický základ. Opäť nájdete proste knižnice, ktoré robia lematizáciu pre češtinu, pre slovenčinu. Hej, opäť skúsili sme a úprimne neviem, čo bolo horšie. Už len taký akoby primitívny jednoduchý akoby koncept, že moderný Slovák nepíše diakritiku. Myslím si, že ani Čech nepíše diakritiku. A myslím, že to se změnilo, dneska Češi píšou už. Dřív to nebylo, ale dneska už píšou. Nebo aspoň v IT světě už začali psát. A zrovna ta diakritika je možná to nejjednodušší, ne? To se dá jako odháčkovat, prostě tě dát. Přesně. A napriek tomu, akoby, keď jsme to my riešili v čase T minus nevím koľko rokov, tak to, čo bolo akoby, že toto je, ak chcete lematizáciu, tak toto je to, čo chcete použiť, tak jednoducho nefunguje to pre slova bez diakritiky. A opäť, hej, to sme akoby fixli, bo to je triviálna vec na fixnutie, hej, a skúsili sme ďalšiu iteráciu a opäť sme našli proste akoby veci, ktoré, že na konci sme akoby naozaj napísali vlastné riešenie, ktoré lematizuje a proste rieši x problémov, ktoré to best slovenské riešenie, ktoré existuje, aj takisto české proste má. Mm-hmm. A toto je proste v každom jazyku, o ktorý zakopneme, že vždy to, čo sa považuje akoby za nejaký dobrý štandard, tak keď to proste preženieme cez tie stovky tisíc, milióny fráz, tak jednoducho nachádzame tam veci, ktoré si povieme, že tak toto naozaj, hej, že nie. Mm-hmm. Hej. Nemčina. Moderná Nemčina je, zistujeme, tam je akoby úplne iný svet, lebo tam vlastne riešite, že slova sú zložené, hej, akoby v jednom slove sú tri rôzne akoby slovné základy. A opäť, mali sme celkom dobrý akoby analyzátor nemčiny a opäť neprežil stres realitou, lebo moderná nemčina je vlastne mix nemčiny a angličtiny. Hej, čiže opäť my sme museli adaptovať nejakú detekciu, čo z toho slova je nemčina, čo je angličtina a opäť akoby nejaké rôzne prístupy k spracovaniu, aby na konci bol akoby dobrý výstup. Mm-hmm. My sme to sedeli i s češtinou, teďko tá angličtina. Takže to vidím u detí. Je to džungle. Hej. To hodně jako mluví hodně. No, myslím si, že ten první díl se nám na to. Já bych měl, tak... Tak já mám jednu moji poslední otázku. Tak já řeknu pro tebe. Hele, bavili jsme se jako o světě e-commerce. Mě by zajímalo, jestli máte nějakou predikci, kam se po té třeba technické stránce jako řešení, teď nemyslím, jako to e-commerce bude vyvíjet budoucí příští letech. No, dobrá otázka. V podstatě my už smerujeme firmu smerom k tomu, aby sme naozaj pomáhali e-commerceom minimalizovať manuálnu prácu. Hej, je to práve aj tým, že prepájame služby ako Search Recommender, prepájame tam s category listingom, personalizáciou, voice search, image search. To sú práve technológie, ktoré uľahčujú tú prácu majiteľom shopov
aby nemuseli manuálně párovat teraz nějaké frázy, manuálně párovat obrázky a tak dále. Takže tímto štýlom ideme aj my a cieľom je práve využiť technológie tam, kde nám pomáhajú. Samozrejme, vieme, že nie je úplne ideálne používať AI. A keď proste niekto povie, že AI je úplne super na všetko, nie je to tak. Takže zistíme, kde to používame, kde to nepoužívame, kde to dáva zmysel. A práve chceme tých majiteľov shopov alebo tvorcov shopov odľahčiť od toho, aby nemuseli sa sústrediť na search, na product discovery, ale aby robili možno iné časti toho ich shopu. Super, tak teď můžeš ty otázku. Může. Tohle byla zrovna taková hezká uzavírací otázka. No to byla, no. Tak, no, tak si mě předběh, tak mám zase ještě takovou, která patří spíš do prostřed. Mě překvapilo, jak vlastně máte nastavený pricing, že je to, jestli jsem četl správně, odvozený od počtu produktů a počtu objednávek, který se učiní na tom e-shopu. Což je zajímavý, protože vlastně u těch technických věcí je dost, počty produktů bych ještě chápal, to je vlastně, to definuje velikost databáze, ale vůbec tam jako není v potaz braný jako počet read-write požadavku, jo? Přitom je velký rozdíl, jestli... To by jsem to možná trošku upresnil. Hež, na webe ten pricing máme skoro taký ballpark pricing, že rýchly, nahrubo, aby člověk věděl, že koľko tá zhruba cca stojí. Aha. My sme robili prieskumu klientov, že či klienti vedia, že koľko majú requestov na search, koľko majú requestov na autocomplete, koľko majú updateov, nevedia to. Takže na to, aby ten klient si vedel dať nejaký hrubý odhad, my sme robili nejaké modely, že ktoré čísla zákazník vie z brucha povedať hneď. Uh-huh. A podľa toho sme nafitovali práve, že kde tá služba cca bude cenová, aby sme mu dali plus minus odhad, nejaký hrubý odhad, že kde asi sa hýbeme. Hej. Ale nie je to presný pricing, my tam aj hovoríme práve, že ten pricing je unit based, že my vlastne bereme do aj počet requestov na search endpoint, na autocomplete, na recommender, počet page views, počet updateov a tak ďalej. Takže práve je to na základe unitov, na základe tých eventov, ktoré sa udejú. Len pre uľahčenie tým zákazníkom dávame hrubý odhad vďaka teda cestým metrikom. Takže tá kalkulačka je v podstate jenom odhad, není to pak akurát. Presne, aby ten človek ľudia z marketingu, keď príde na ten web, alebo nejaký človek technický, menej technický, aby vedel si urobiť nejaký hrubý odhad hneď, aby nemusel teda čakať 3 dní, kým mu niekto vydoluje čísla z nejakého Power BI. Rozumiem. No a vzhľadom k tomu, že my máme technicky založený uživatele, tak když teda sa budeme bavit o tých requestech, tak jak reálne, nebo jak vypadá ten výpočet jakoby tý ceny? My tam vlastne ideme cez Unity a Unity je u nás v podstate buď bereme tam do aj page views, requesty a každý ten typ tej veličiny, ktorá to vstupuje, má svoje ratio. Napríklad page views delíme 20. Searchy sú jednak jedné, autocomplete je deleno 5. A vlastne my si pozeráme, že ktorý ten request má akú váhu u nás a z toho sa kalkulujú samotné Unity, ktoré následne určujú tú finálnu cenu. Čiže klient si zakúpi, majú to 1 000 000 unitov, 10 miliónov, 100 miliónov unitov a za to má nejakú cenu. Uh-huh. A postupne, keď prečerpá, tak si dokúpi ďalší balí unitov alebo sa platí podľa toho, koľko reálne využije. A vrajty neřešíte, protože zase je rozdíl, když tam jednou v noci iný... sa naimportuje a... Hej, to práve to je ten počet produktov katalógu, eventuálne, že koľko robí updateov denne, hej. Takže bereme to do úvahy. Uh-huh. Nebereme to priamo, že nepočítame každý vrajt, ale máme to aproximované podľa nejakých produktov, koľko má a aj spôsob integrácie, že klienti niektorí idú cez feedy napríklad, niektorí idú cez API. Že vy tie updaty môžete robiť cez feedy batchovo raz za 3 hodiny, napríklad raz za každú hodinu, alebo idete cez API a posielate každú zmenu hneď. A my vlastne pri tých feedoch je niekedy výhoda, že vieme detekovať zmeny na našej strane, čiže nemusíme urobiť žiadny update, lebo zistíme, že sa nič nezmenilo. Hej. Takže, takže to dokážeme ušetriť nejaké kosty. Ano, jako my řešíme vlastně cenu taky vlastně podle objednávky, protože to pro ty klienty, jako, že člověk má ty náklady, to jsou různých směrů a člověk vlastně, když vezme něco, ten klient pochopí, tak je vlastně jako jedno, jestli je to takhle nebo ne, protože stejně ty náklady jsou prostě na každého klienta jako různý a je to vlastně jako jenom aproximace toho, jak jsou, že? A by člověk to dělal, jako, jinak to člověk neučí. Hmm. A plus teda třeba ty náklady na ten hardware většinou nebývají tak velký, takže jako si i dokážu představit, že by to bylo jenom podle těch objednávek. Mm-hmm. Tak jo, tak to... Ale tam je píš problém potom, když ty klienti, máme třeba zkušenost, že když to jenom vloženě na objednávku, tak oni si začnou jako počítat tu cenu na tu objednávku a každá koruna k ceně objednávky jako vadí. To, že někdo zaplatí 10 000,
a vychází to 3 koruny na objednávku, jim je jedno. Důležité je, že to mají tu cenu na objednávku. No. To je jako nepříjemné. Někdy potom beru do úvahy to, že někdy mají vyšší maržu, někdy mají nižší maržu a někdy některá objednávka není úplně profitabilná, takže ono je to nějaký hrubý odhad, ale stále vo výsledku to jde cez ty requesty. Jasně. Tak jo, tak to byla taková hezká otázka na závěr té biznisové části. A v dalším díle bychom se podívali trošku na zoubek tomu technickému pozadí věci. Tak díky za pozornost, milí diváci, a doufujeme, že teď ta kadence dílu bude mnohem vyšší. Čau. Díky. Čau tě.